Ahojte, dnes mám pre vás skvelý tip na knihu a z oblasti psychológie, volá sa Keď detstvo bolí a chcela by som len tak jemne načrtnúť, o čom tá kniha je. Kniha sa zaoberá emocionálnou zrelosťou, alebo teda konkrétne nezrelosťou u rodičov. Popisuje tam niekoľko typov emocionálnej nezrelosti a taktiež tam opisuje reakcie dieťaťa na daný typ správania. Takže je to tam krásne popísané. Veľmi sa mi páči, že vlastne spisovateľka tam naozaj to prepája, zároveň je terapeutka a prepája teóriu s praxou. Takže nie je to len sama poučka, ale máte tam aj krásne príklady z jej praxe, čiže viete lepšie nacítiť a navnímať ten daný štýl, ktorý ona opisuje. Čo sa mi ďalej páči na knihe je, že to podáva naozaj takým jemným, láskavým, citlivým, terapeutickým štýlom a že vám to v niektorých momentoch môže prísť, ako keby ste naozaj na nejakej terapii. A je to naozaj, energia tej knihy je veľmi jemná a láskavá. Na druhej strane vás úplne nepúšťa do takej tej role obete, len chce ozrejmiť, že čo sa stalo v detstve, aby ste sa s tým viacej spojili a zároveň ponúka rady a tipy, čo môžete spraviť preto, aby ste z tohto nejakého zabehnutého vzorca vybehli, aby ste uskutočnili tie zmeny v živote, po ktorých túžite. A veľmi rada sa napríklad aj ja sama vo svojom poradenstve, tí, ktorí ma poznajú, rýpkam v minulosti klientov a je to úžasné, pretože naozaj v detstve, v minulosti nájdeme naozaj tie zdroje nášho správania, našich reakcií. Takže ak by ste chceli ísť ešte viacej do hĺbky, tak sú tu aj sedenia so mnou, ponúkam poradenstvo a terapie v tejto oblasti. Ja som si knihu zakúpila ako audioknihu, čiže som si ju počúvala počas chystania sa, počas upratovania a naozaj som ju zhltla za chvíľu. Takže ak ste presne ten typ ľudí, ktorý je večer unavený a nevie si predstaviť, že si otvorí knihu pred spaním, alebo že by tam naozaj že zaspal, tak audiokniha je cesta a naozaj to máte za chvíľu prelúskané. Tak to je z mojej strany všetko a majte sa krásne. Ahojte!